Ahojte, ja som Roman a v tomto videu sa pozrieme na dva nové fitness náramky, ktoré sú v predaji už aj na Slovensku a síce na Xiaomi Smart Band 8 Pro a na Samsung Galaxy Fit 3. V tomto videu zosumarizujem moje doterajšie skúsenosti s ich používaním, porovnám ich navzájom a takisto tam aj odporúčanie, že ktorý z týchto dvoch náramkov si kúpiť alebo či si radšej nekúpiť nejaký iný náramok. Oba nové náramky sú určené najmä náročnejším používateľom, ktorým z ľubovoľného dôvodu nepostačuje základný Xiaomi Smart Band 8, čo je také moje všeobecné odporúčanie. A táto extra funkcionalita v segmente fitness náramkov sa prejavuje väčším formátom a takisto aj extra funkciami, ako je napríklad zabudované GPS, avšak to platí iba pre Xiaomi Smart Band 8 Pro. Oba náramky Samsung aj Xiaomi majú väčší, najmä širší displej, ako je štandard v prípade fitness náramkov a v prípade Samsungu je to 1,6 palcový AMOLED displej, v prípade Xiaomi Smartman 8 je to 1,74 palcový AMOLED displej. Maximálny jaz v prípade Xiaomi 600 nitov, Samsung maximálny jaz neuvádza, ale keď som oba náramky používal vonku, tak teraz počas jary som si nevšimol nejaké výraznejšie rozdiely, čiže tam by som povedal, že je to veľmi zhodné. Na rámo aj vyššie rozlíšenie displeja, ktoré je 336 na 480 pixelov, v prípade Samsungu je to 256 na 402 pixelov. Tento rozdiel si všimnete, aj keď budete náramky používať. A síce, že je Xiaomi má o niečo ostrejší displej, ale nie je to až nejaký extra veľký rozdiel. Na čo chcem upozorniť a čo chválim, tak oba náramky ponúkajú automatické nastavenie jasu, čo znamená, že jas displeja sa vám bude automaticky prispôsobovať podľa okolitého osvetlenia a takisto aj oba náramky ponúkajú funkciu Always on displeja, ale to je vec, ktorú by som zvážil, že či sa oplatí používať a to najmä z hľadiska výdrže batérie, pretože oba náramky slubujú pomerne Vysokú výdrž batérie, ale realita minimálne v rámci môjho testovania bola niekde inde. Samsung Galaxy Fit 3 ten má púzdro z hliníka, Xiaomi Smartband 8 Pro má púzdro z kovu, pričom sa rozprávame o tom rámiku, pretože zadná strana tá je vyrobená z polymeru v oboch prípadoch, ale čo sa dizajnu týka, tak osobne preferujem to, ako je spracovaný Samsung Galaxy Fit 3, kde mi naozaj vyhovovalo to, že je to o niečo menší formát a že ten náramok je o niečo menší. Samozrejme, niekto chce čo najväčší displej aj v prípade fitness náramku, avšak v prípade Xiaomi Smartband 8 Pro mi to už prišlo u mňa osobne, že je to zbytočne veľké a osobne som preferoval Samsung Galaxy Fit 3. Oba náramky ponúkajú systém rýchlej výmeny remienkov, čo je celkom užitočná funkcia. Pokiaľ si kúpite k nim nejaké náhradné remienky, dá sa to veľmi jednoducho vymeniť. Stačí stlačiť tlačidlo, starý remienok vyťahnuť a dať tam potom nový remienok. Len teda treba kúpať remienky, ktoré sú vyslovene kompatibilné s týmito náramkami. Oba náramky ponúkajú aj rýchle používateľské reakcie a celkovo dobrý používateľský zážitok ovládanie a navigácia v rámci nastaveniami alebo aplikáciami funguje to svižne a naozaj toto je vec, ktorú treba pochváliť aj v porovnaní s predchádzajúcimi generáciami a je to vec, ktorú som chválil aj v prípade mojej recenzie na základný Xiaomi Smartband 8, čiže ak ste túto recenziu nevideli, pozrite si ju a možno zistíte, že vám základný Smartband 8 vyhovuje viac ako tieto náramky, ktoré recenzujem v tomto videu. Dôležitá otázka z hľadiska používateľského zážitku spočíva aj v tom, že s akým telefónom chcete tento fitness náramok používať? Xiaomi funguje aj s Androidom, aj s iPhoneom. Samsung ten funguje iba s Android telefónmi. Len toto je vec, ktorá mi trošku prekáža na tom, že keď parujem nejaké Samsung nositeľné zariadenie, či už je to fitness náramok alebo hodinky, s Android telefónom inej značky ako Samsung, tak si tam musíte nainštalovať množstvo aplikácií. Musíte si nainštalovať Galaxy Variable, a potom v rámci inštalácie a párovania tohto fitness na rámku sa vám do telefónu nainštaluje Galaxy Fit plugin, potom nejaký Samsung accessory a ešte keď budete chcieť využívať naplno fitness funkcie, tak si musíte nainštalovať Samsung Health. To znamená, že si musíte celkovo do vášho Android telefónu nainštalovať 4 rôzne aplikácie. Xiaomi, ten si vystačí iba s jednou aplikáciou, či už používate iPhone alebo Android a jedna aplikácia v prípade Xiaomi zabezpečuje aj komunikáciu a takisto aj prístup k zdravotným funkciám. Čiže toto je taká drobnosť, ktorú treba zvážiť a pokiaľ máte Samsung telefón, OK, Samsung náramok nebude vás to až tak iritovať, ale v prípade nesamsung telefónov, proste tá inštalácia štyroch aplikácií, za mňa je to taká trošku oštara. Oba fitness náramky ponúkajú základné inteligentné funkcie, ktoré nedosahujú úrovne dnešných smart hodiniek, ale niektorým používateľom ten základ, ktorý je vo výbave, bude stačiť. V praxi to potom znamená, že si môžete skontrolovať kalendár, predpoveď počasie, aktuálne počasie, využívať budík, stopky, časovač. A potom sú tu aj také drobné rozdiely, a síce, že Xiaomi náramok umožňuje ovládať aj ďalkovú spúšť fotoaparátu, toto mi fungovalo aj s telefónom ne Xiaomi značky, teda s telefónom inej značky ako je Xiaomi a k dispozícii je aj to do list, to znamená, že si môžete zrkadliť úlohy z telefónu do Xiaomi Smartband 8 Pro a tam to funguje dvojako. Pokiaľ máte Xiaomi telefón, tak sa vám zrkadlia priamo to do list úlohy z aplikácie to do list v Xiaomi telefóne. Pokiaľ máte telefón inej značky, tak sa vám zrkadlia úlohy, ktoré si môžete manažovať cez aplikáciu Mi Fitness. V prípade Samsung Galaxy Fit 3 ten som používal s nesamsung telefónom a k dispozícii som mal funkcie ako je ovládač médií, hľadanie telefónu, počasie, kalendár. Rovnako boli k dispozícii aj funkcie ako je časovať stopky a čo má ešte Samsung navyše, tak Samsung Galaxy Fit 3 obsahuje aj zabudovanú kalkulačku, v prípade Xiaomi na rámku kalkulačka nie je k dispozícii. Oba fitness náramky ponúkajú prakticky totožné zdravotné funkcie, to znamená, že vyhodnocujú celodňový tep, pokojový tep, majú celodňové meranie stresu, v okysličenia krvi, majú aj analýzu spánku a takisto počítajú aj minuty aktivity a nejakým spôsobom vás motivujú, aby ste plnili tri cieľa počas dňa. V prípade Samsungu môžete vidieť, že koľko ste urobili počet minút aktivity v rámci daného dňa. V prípade Xiaomi máte k dispozícii aj počet minút aktivít za celý týždeň. Volá sa to, že Vitality Score a je to niečo na štýl Pi bodov z niektorých iných zariadení. Ale na čo som potom ešte upozorný, tak hoci oba náramky počítajú kroky, tak odlišuje sa presnosť respektíve algoritmus počítania krokov. Ja som o tom už písal na našom webe fitit.sk a funguje to tak, že aj smart hodinky, aj fitness narámky obsahujú akcelerometer. To je nejaký komponent, ktorý vyhodnocuje, že teraz robím pohyb, ale nevie účiť, či sa pohybujem alebo nie. A preto potom výrobcovia do nositeľných zariadení zakomponujú nejaké algoritmy, ktoré majú podľa možnosti čo najpresnejšie počítať tie kroky aby nepočítali umelé kroky, ako keby som takto mával rukami, tak niektoré zariadenia to započítajú. A zároveň potom, aby neboli príliš prísne v tom zmysle, že urobíte 5 krokov, ale fitness na vám to nezapočíta, lebo musíte spraviť aspoň 20 sústavných krokov, aby vám to započítal. Moja skúsenosť s testovaním týchto náramokov je taká, že Xiaomi to má pomerne prísne nastavené a to znamená, že keď budete robiť zo pár krokov po byte, asi vám to nezapočíta, ale potom pokiaľ pôjdete na prechádzku ktorá bude trvať hodinu, tak by vám to malo pomerne presne počítať. V prípade Samsungu môžem vám to napočítať viac umelých a neexistujúcich krokov, čiže toto je vec, s ktorou treba počítať. A ešte v súvislosti so Samsungom chcem upozorniť na jednu chybu, ktorú som si počas testovania všimol, a to bolo, že išiel som spať, mal som povedzme 10 000 krokov. Ráno som sa zobudil a predtým ako sa narámok prvýkrát zosynchronizoval po polnoci s telefónom, stále mi to ukazovalo 10 000 krokov. Lenže potom, keď sa zosynchronizoval s telefónom, tak ten počet sa vynuloval alebo sa prispôsobil tomu, že aký bol reálny počet krokov. Čiže aj vám sa môže stať, že ráno sa zobudíte a budete mať na displeji počet krokov za včerajší deň, avšak nie je to chyba, že by to ten náramok nejako zle počítal, je to iba vizuálna chyba, ktorá sa potom odstráni, keď sa náramok prvýkrát pripojí k telefónu a vymení si s ním údaje. A počas testovania som si všimol ešte jednu chybu a síce, že Galaxy Fit 3 mi v noci samovolne vypínal režim spánku, ktorý som si predtým manuálne zapol. Neviem presne, že čo to robilo, avšak stávalo sa mi to. Predpokladám, že v kombinácii so Samsung telefónom takýto problém nebudete mať, keďže tam funguje aj pokročilá synchronizácia nastavenia režimov v rámci nadstavby One UI. V rýchlosti ešte zosumarizujem aj zdravotné funkcie, ich prínos a presnosť sú cirka na rovnakej úrovni, a užitočné sú najmä informácie o celodnevom tepe a tepe počas spánku. Užitočné môže byť aj monitorovanie spánku a to v tom zmysle, že náramky minimálne v mojom prípade vedeli dobre zaznamenať, kedy som šiel spať a kedy som sa zobudil. Oba náramky ponúkajú viac ako 100 športových režimov, pričom toto číslo platí pre Samsung náramok, pretože Xiaomi ten má viac ako 150 športových režimov. Zo pár kľúčových rozdielov, ktoré som si všimol počas používania, tak Samsung obsahuje aj bočné tlačidlo fyzické, ktoré môžete stláčať. A to je výborné, že aj keď ste na obrazovke s cvičením, môžete ho stlačiť, vrátite sa späť na siferník a môžete používať aj iné aplikácie. Xiaomi toto neponúka a tam keď ste na obrazovke s cvičením, tak neviete z tejto obrazovky odísť. Jedine, že by ste cvičenie ukončili a potom sa vrátite späť na ciferník. Čo sa týka čitateľnosti, tak viac mi vyhovovala obrazovka s informáciami o cvičení na Xiaomi naramku ako na Samsungu. A potom ešte kľúčový rozdiel, o ktorom som už hovoril, tak Xiaomi Smart Band 8 Pro obsahuje zabudované GPS, čo znamená, že môžete tento náramok používať samostatne a vie vám vytvoriť mapu, respektíve Trasu, kade ste chodili v rámci vonkajšieho cvičenia, čiže to beh, bicyklovanie, turistika, chôdza. Samsung túto funkciu nemá, to znamená, že musíte mať k dispozícii spárovaný telefón, z ktorého sa potom GPS data získavajú. Je to rovnako ako v prípade základného Xiaomi Smart 8. Presnosť GPS v prípade Xiaomi Smart Band 8 Pro povedal by som, že je dostačujúca, ale zaostáva za smart hodinkami v dnešnej doby a to aj za tými lacnejšími. Každopádne v cene za 70 eur asi nenájdete lepšie GPS, ako nájdete v tomto Xiaomi Smart Band 8 Pro. Oba náramky majú odolnosť voči vode na úrovni 5 ATM, to znamená, že môžete s nimi plávať, k dispozícii sú aj športové režimy na plávanie a v prípade Samsungu je k dispozícii ešte odolnosť voči vode a prachu na úrovni IP68. Z ostatných funkcií spomeniem, že ani Samsung, ani Xiaomi na nemajú Bluetooth telefonovanie. V oboch prípadoch môžete na displeji vidieť, keď vám niekto volá a hovor môžete zrušiť alebo môžete odoslať rýchlu sms v rámci predpripravenej odpovede. Náramok od Samsungu ponúka rýchle odpovede aj pre komunikačné aplikácie, ako je Messenger, čo je výborné, to chválím, ale v prípade Xiaomi náramku je táto funkcia dostupná iba pre prípad neprijatia prichádzajúceho telefonického hovoru, čo je za mňa škoda platby cez NFC takisto nie sú dostupné a to ani v prípade Samsungu, ani v prípade Xiaomi. Čo sa mi však páči z extra funkcií a chcem na to upozorniť je, že Samsung Galaxy Fit 3 obsahuje aj bezpečnostné funkcie, s ktorými som sa doteraz stretol iba v prípade smart hodiniek. Znamená to, že Samsung Galaxy Fit 3 má zabudovanú funkciu SOS, ktorú môžete aktivovať tak, že podržíte toto tlačidlo počas 5 sekúnd a keď je náramok pripojený k smartfónu, tak môže kontaktovať osobu, ktorú si nastavíte ako nejakú kontaktnú pre prípad SOS. A druhá vec, ktorá je k dispozícii, tak na má zabudovanú aj funkciu na detekciu pádu, ktorú si môžete nastaviť, či má byť aktívna stále, alebo iba počas pohybu, alebo iba počas aktívneho monitorovania aktivity. A aj v tomto prípade potom platí, že keď náramok zaznamená pád, musí byť pripojený k smartfónu, aby pomocou mobilnej konektivity telefónu dokázal kontaktovať práve tú blízku osobu, ktorú ste si nastavili ako SOS kontakt. Xiaomi tak ten takéto bezpečnostné funkcie nemá. Presnosť zmeranie tepu počas športovania a pomocou oboch fitness narámkov bola počas môjho testovania na dobrej úrovni. Týka sa to najmä takých menej náročných športov, ako je napríklad behanie, ale narámky si celkom dobre poradili aj s cvičením v telocvični. Na čo však chcem upozorniť, pretože toto je vec, ktorú si myslím, že mnoho ľudí si bude kupovať fitness náramok, aby si monitorovalo chôdzu, a tu chcem upozorniť, že Xiaomi minimálne v mojom prípade nepresne meral tep počas chôdze, pretože ten bol o nejakých 20 úderov vyšší, ako bola realita. Samsung ten si v tomto smere poradil o niečo lepšie. Vydrž batérie, výrobcovia uvádzajú vydrž na úrovni až 13 dní v prípade Samsungu, až 14 dní v prípade Xiaomi. Ale moja skúsenosť bola taká, že oba narámky som nabíjal približne po nejakých 5 dňoch, a to som ich nepoužíval ani so zapnutým Always on displejom. Čiže pokiaľ ich budete používať aktívne, treba počítať s tým, že každé 4, teoreticky 5 dní v závislosti od nastavenia ich budete musieť nabíjať. Čiže tie 2 týždne neviem si úplne predstaviť, že v akých podmienkach by som ich musel používať, aby som dosahoval takúto vydrž. Samozrejme v prípade Xiaomi je to dané aj tým, že Xiaomi má zabudované GPS-ko, ktoré spotrebovalo o niečo viac energie počas monitorovania cvičenia. A ešte jeden detail, ktorý som zabudol spomenúť, tak v prípade Samsungu Galaxy Fit 3 som si všimol, že mal o niečo kratší dosah Bluetooth connectivity, ako je štandard a ako ponúkal aj Xiaomi Band 8 Pro. U nás v redakcii je to nejakých 40 metrov, pokiaľ ide o rovnú chodbu bez nejakých stien a k Samsung Galaxy Fit 3 sa o pár metrov skôr odpájal ako Xiaomi Band 8 Pro a iné Bluetooth zariadenia, ktoré používam. Takže to je Samsung Galaxy Fit 3 a Xiaomi Smartband 8 Pro a moje skúsenosti s ich používaním. Ak sa pýtate, že ktorý si kúpiť, možno zavaží aj cena. 64 eur za Samsung náramok, 74,90 za Xiaomi náramok. A pevne verím, že z toho, čo som doteraz hovoril, plus minus máte nejakú predstavu, že ktorý náramok bude lepšou voľbou pre vás a prípadne, že či si nevystačíte aj so základným Xiaomi Smartband 8. Pokiaľ však stále premyšľate nad tým, že ktorý náramok, tak ak chcete GPS v náramku, Xiaomi Smart Band 8 Pro. Ak máte iPhone a chcete náramok, Xiaomi Smart Band 8 Pro. Ak máte Samsung telefón, myslím si, že Galaxy Fit 3 bude lepšia voľba, pretože môžete naplno využiť ekosystém Samsungu, pretože Samsung Galaxy Fit 3 v kombinácii so Samsung telefónom ponúka aj automatickú synchronizáciu režimov vo vašom telefóne a ďalšie funkcie, ktoré potom nefungujú s Samsung telefónom. Toľko si za mňa, ak by ste mali nejaké otázky, poďte s nimi do komentára a vidíme sa pre ďalšom videu zatiaľ. Ahojte.